Vyhráte teraz s Robertom Ficom takú pozičnú hru a nikto nechce byť za toho zlého, kto niečo rozbíja. Koľko budete ešte čakať, vzhľadom na to, že keď sa pozrieme napríklad na predsedníctvo Smeru, ktoré by mohlo zvolať ten snem, tak tam máte pani Sakovú, máte tam pána Rašiho, máte tam pána Žigu, čiže väčšinu nemáte. Takže vyzerá, že budete bez snemu, pán Fico ho neohlasuje. Koľko ešte mienite čakať? Ešte jednu vetu predtým a potom vám hneď aj poviem. Vždy som sa správal k našej strane zodpovedne a hoď sme mali určité názorové rozdiely a konflikty možno aj pred voľbami a boli náznaky, veď pamätáte si tie diskusie. Som urobil všetko preto, aby strana dosiahla najlepší výsledok. Dal som sa a prijal som pozíciu na čelo kandidátky a urobil som v kampani maximum, čo som vládal, aby sme dosiahli aspoň taký výsledok, aký máme. Takže teraz je čas, kedy strana nečelí ani novým voľbám, ani sa zatiaľ nečrtajú. Takže si myslím, že je čas, aby sme sa mohli o týchto veciach otvorene rozprávať. Nemyslím si, že by to malo už trvať nejakým spôsobom dlho. A ak by sme si mali škodiť, ak by sme sa mali trápiť, ak by sme si, nedaj Bože, ešte mali vplývať ešte aj na zdravotný stav, pretože to môže spôsobovať aj stres niekomu, tak ja si myslím, že naozaj to nejaké rozhodnutie by bolo fér, aby prišlo v nasledujúcich týždňoch, ak sa pýtate na dĺžku doby týždňa. Takže do leta sa tá situácia v Smere vyrieši? Ja by som bol osobne rád, aby som naozaj do letných mesiacov vstúpil s radosťou, s nejakou víziou, takou novou spruhou, aby som sa mohol venovať opäť politike, ktorá ma nesmierne baví. Do leta teda bude jasné, či bude nová strana? Určite vám to veľmi rád prídem povedať sem do vašej relácie. Do leta. Do leta. Či milica? Do leta, tak ako ste povedali. Rozumiem. Na telo s Michalom Kovačičom v nedeľu o 13:00 na Markíze.